Hej, zdravím vás priatelia, feláci a feláčky, moje meno je Selassie, vidíte pri ďalšom dni z Games Weeku, je piatok a ideme na to. Prvá hra má názov Kiwi 64, škoda, že tam není Kiwi 69. What the fuck? Mne to nefunguje tak, ako by malo. Seklo mi to! Nevidím myšku. What the fuck? Ďalšia hra má názov Cirklo. Ideme na to. Choose level to play. 1. Aha, enter. Aha, takto sa to robí. Dobre, čo teraz mám robiť? Use the left and right arrow keys to move. Collect the 7 circles to complete the level. Aha. Oh shit. Chlapci. Tak toto. Aha. Čiže my sme takéto koliečko a musíme zbierať ďalšie koliečka, aby sme dostali level. Pozrite sa na to, ja som koliečkový majster. Skoro som dostal koliečko. Do kelu. Musíme opatrne. Takže ideme hore a teraz Krása. Level complete. Aha, toto je logické zase. Toto je zase logická hra. Však prečo by ste mi nemali posielať logické hry, ktoré ja neviem prechádzať? Áno! Ja som vám klamal, ja ich viem prechádzať. Ježiš, pozrite! Milí dámy a milé páni. Teda milé dámy a milí páni. Aha. Toto je jednoduché. Ako to, že mi posielate tak jednoduché hry? Ja s tomu nerozumiem. To mali byť rage hry. Rage hry, ktoré... by som ja nikdy nevedel prejsť. Hop! A šupky! Next level! Kto mi volá? Detko mi volá. Detko mi volá, keď hrám. Áno! Chápete tomu? Lebo ja tomu vôbec nerozumiem. Ako môže človek ako ja prejsť hru, ako je toto? Yes! Do prdele, ja pierdole, a suka. Áno! Aha, tak počkajte, tuto musím vymysleť nejaký ťažký trik. No nemusel... Že ťažký trik. Urobilo bác. A Slaško prešiel level. Som na seba hrdý. Ďalšia hra má názov Candleman. Start game. Prvý level. Že je tu veľa sviečok. Všetky vyzerajú rovnako. Ale ja som rozdielný. Hýbajúca sa sviečka. Čiže ideme hrať za pána sviečku. Pán sviečka. Som zvedavý na pána sviečku. Yes! Pán sviečka! Woo! Najlepšia hra toto bude. Press left mouse button to burn yourself. Prešiel som level. Pozrite sa, prešiel som level. Aha, čiže môžem iba chvíľku zapínať a zhasinať, lebo inak press SCT pause game. Ale ja nechcem pauzovať game. Môžem aj skákať, hop. Super! Toto je veľmi pekná hra, ľudia. Veľmi sa mi páči, pretože vyzerá fakt zaujímavo. Má dobrú grafiku. Jump while forward. Aha, čiže keď držím predné, tak môžem skákať ďalej. Aha, čiže toto je asi nejaká 3D skákacia hra, ktorá má určite veľký význam. Minul som si sviečočku. Iba 10 sekúnd môže mať sviečočku. Ajajaj. Čiže toto je 3D Super Meat Boy. Musíme opatrne, velice opatrne tuto. Bože, čo je toto za koleso šťastia? Ma chcelo trafiť koliesko, ale nepodarilo sa. Yes! Level prejdený majstrom
Slovenska v hraní hier. Ohnivé guličky, ohnivé lopty šťastia. Oh! Ty kokos, tak toto čo tu je? Rýchlo! Nie, ja som padol na konci levela. Bože, je celé od začiatku. To prechádzam jak nič. Videli ste niekoho toto takto prechádzať? Jasné, že nevideli. Ak ste povedali, že celá si jasné, veď ja som to tak prešiel, tak ste klamali. Klamali ste. Pomoc! Á! Ja som ohniváčik. Rýchlo. Yes. Kade? Tade to, a teraz kade? Kade? Aha. Oj. Toto mi pripomína Harryho Pottera. Neviem prečo, ale Harry Potter. Vážne! Ďalšia hra má názov Sorority Panty Raid. Aha, myslí na nohavičky. OK. What the fuck? Hey, you're not supposed to be in here. Čo? Čo? Aha, čiže ja sa musím schovávať v tieni. Á, rýchlo! Hey, you're not supposed to be in here. Chytili ma čupky. Hey, you're not supposed to be in here. Mám jedny nohavičky. Aha, čiže ja im musím ukradnúť nohavičky. A musím sa dostať ešte aj von? Bože, toto čo je za hru? Kto toto vymyslel? Výborné, veľmi dobré. Áno, tak môžeme si kľudne aj ďalší level. Takže teraz sme v sprche. Hey, you're not supposed to be in here. Granny panties. Hey, you're not supposed to be in here. Ďalšia hra má názov Bombit. Start game. Jeden player. Hard. Budeme rúžová suknička. Však to je fejkový Bomberman. Bože môj, Bomberman, asi pamätám, to som hrával jak malý, to bola najlepšia hra na planéte sveta. Skoro som sa zabil. Na hovno sa to ovláda. Ja som tam hodil bombu a nič sa nestalo? Ja nemám bomby? What the fuck? Ja tam pokladám míny. Aha, ja som položil míny, čiže keď tam niekto pôjde, tak ho zabijem. Aha, no to je geniálne. Veľmi dobré. Chudák, a veď on mal To čo má, jaké rakety? Do keľu! OK, ďakujem, že ste tu boli pri dnešnej časti Games Weeku. Možno bude trošku kratšia, ale mal som strašné nervy pri hraní dnešných hier. Dúfam, že si slúžili. Ak sa vám páčilo, určite hoďte like, moc mi to pomôže. A vidíme sa zajtra pri predposlednej časti Games Weeku. OK! Majte sa pekne. Big up!